Štart. Napichni. Rýchlo, poď. Dobre. No. Rýchlo naspäť. Okolo loptičkoch. Ale musíš okolo loptičkoch chodiť. Dobre, už si položil. Už má byť položená. 27. Dobre, teraz ide Lavrika. Vieš, jak Lavrika? Musíš ísť tu, zapichnúť lopátku. 3, 4. Laura vyhrala. Super. 3. Rýchlo zapichni a utekaj ďalej. Okolo loptičkoch. Tak. A naspäť okolo loptičkoch. Vyber lopátku vonku. Lopátku vyber. Šup. Výborne. 15.